Prvé, čím sa konkurs Petra Nadia líšil od toho nášho, bola azda väčšia tréma malých nádejných speváčikov. Ty máš Indiana však? Mám Indiana. Tak musíš chvíľočku počkať. Možno sa niektorí ľudia opýtajú, že či Peter Naď potrebuje robiť ďalšiu dosku pre deti. Ja si myslím, že áno, pretože sa to oplatí. Je to veľmi dobrý pocit robiť pre deti. Pred tromi rokmi, takto v apríli, sme robili konkurs pre deti na platňu Peter Naď deti 2. A táto platňa je už zlatá, platinová. Veľmi ma to teší, nie kvôli tomu zlatu a platine, ale kvôli tomu, že počujem na ulici, že si ľudia tieto pesničky spievajú. Teda tí, hlavne tí malí, vidím na koncertoch, keď spieva, ja neviem, Michal alebo Martin Madej, Ľudská Baratová, že pozerám deťom na pery a vidím, ako spievajú s nimi tie texty. Je to veľmi pekný pocit pre mňa ako pre autora hudby a textov, že keď ľuďom sa tie pesničky prirodzene páčia. To znamená, že ich vedia z pamäti, to nemôžete nikoho donútiť. Žil raz Indián a ten mal púštny stan. Pri ohni sa večer nudil, cítil sa tak sám. Vtedy sa hodí fľaša pechtavej vody. Napil sa a rozosmial sa, takto si spieval. A ako sa na konkurs pripravovala menšia menovkyňa našej moderátorky Petry? Veľmi dobre, som si spievala hrozne dlho tie pesničky a som si to dávala do hlavy. Ako som prišiel, tak som videl, že deti naozaj vedia úžasne spievať. Trému to mal asi každý, keď sem prišiel prvýkrát do takej veľkej sály a tak každý na neho pozeral, tak asi myslím, že všetci mali trému. To je prvé, som zažil. Ja som urobil už vlastne tretí konkurs dnes, kvôli tomu, aby som našiel tie naozajstne talentované deti. Prišlo mi, myslím si, že 65 kaziet a z týchto 65 kaziet som pozval 17 detí, ktoré dnes prišli tu do Ružinova. A z nich som si vybral, zatiaľ neprezradím, ja si to nahrávam na kameru, na štúdiový magnetofón a doma sa rozhodnem. Keď si vyberám detských spevákov, zohľadňujem predovšetkým temperament, pretože populárna hudba je už taká, že chcú od ľudí a najmä od spevákov, myslím si, že detský spevák je takisto ťažké povolanie ako dospelí, chcú od nich predovšetkým niečo, aby boli nejaký iný ako ostatní. Takže temperament, potom nemôžeme vynechať samozrejme zmysel pre rytmus, intonáciu, veľmi dôležitá. No a potom celkovo hodnotím tých ľudí, že či sú schopní byť tak odvážni za každých okolností vyjsť na pódium, pretože dieťa nie je tak, by som povedal, psychicky stabilná ako dospelí, takže je to dosť dôležité, aby bol niekto, dajme tomu taký ako Martin Madej, že si poviem, no a čo, idem na to pódium, aj keď som unavený, aj keď nemám náladu, ale vidí, že tam ľudia čakajú na tie pesničky, to je veľmi dôležité. Jak vzácný dár mi byl dal, dal přízni tvé, si můj pán, co dám ti je, je úzkost má. Detský spevák zažíva to isté, čo zažíva dospelý spevák. Skrátka, je to povolanie len pre silné nervy a pre tých, ktorí pesničky milujú. Tak preto niektoré deti vydržali, ako napríklad Michaela, miluje muziku, dnes má 17 rokov a spieva ďalej. No niektoré deti sa tak, by som povedal, vzdali, spievajú si možno doma v kúpeľni, aj to je pekné. No a niektoré pokračujú, napríklad Martin Madej, s tým už robím 3 roky a bude spievať aj na tejto poslednej platni Peter Naď a deti 3. Mám trocha trému, že sa mi to nevydarí, ale keď sa vydarí, tak je dobré.
Bez známeho Indiána v podaní už ostrieľaného Martina Madeja by konkurs na detských spevákov nebol úplný. A tak vám ukážku ponúkame v duete dvoch Martinov. Okrem Martina Madeja sa o vašu priazeň uchádza aj 10-ročný Martin Riák. Vtedy sa hodí flašu, tvoj popíš.